Tak a čus ľudia, vítejte u môjho ďalšieho videa, kde budeme hrať My Diamondový dom a ideme na to. Inak som dlho nebol vo vnútri toho baračku. A teraz toto nebude nič priame. Lebo ja tu plánujem urobiť aj väzenie a možno aj tretie poschodie. Ale toto je iba, že jak tu opravujem tento Diamondový svet. Tu tak by som chcela, aby tu bola nejaká... Už spadni! No. Aby tu boli nejaké, možno trochu ďalej. Inak tu si chystám nejaké veci. A pozrite sa, čo tu je. Copper Golem. A tu bude taký balkón hore a bude tam aj tráva. Toto červené drevo vyzerá pekne. Niekto už chce ísť von. Aha, to sú dvere. Jasne. A títo tu villageri tak sa v kuse nejakým spôsobom dostávajú nad recepciu. Hej! No. Poď dole. Ale žiješ, to je v poho, villagerčík. Pozor. Vypadni! Lebo ťa znesím z tohto Minecraftového môjho sveta. Žiadni iní mobovia tu nie sú, iba vy. Lebo som to zablokoval, aby ste sa tu spawnovali. A ja som vás tu aj tak spawnul, tak odchod. No, si šikuľko. A tie tvoje pekné emeraldové očička sa na mňa v kuse pozerajú, ako keby si bol do mňa. Čo? Ale hej, ja som admin. Inak neviem, či mi nevypadáva mikrofón, ale dúfajme, že nie. Tento trubeľo sa tu znova dostal. Jak sa tu dostávajú? Musím to vyblokovať. Oni sa tu dostávajú asi nejak takto, ale už asi nepôjde. Dúfajme, lebo som to tu vyťažil. Inak každý, kto nemá rád villagerov, tak dajte like a odber. A kto má rád villagerov, tak ho dajte iba odber. Aby som vedel, že koľký z vás tu nemajú radi a majú radi villagerov. Takže už to je tu zatravované. A ešte potom pozve moju sestru do hry, aby mi to tu ohodnotila, jak to tu vyzerá. No, takže plotik by tu už bol. Takto už nevyskočia, hadám, z okna, z balkónu. Ten balkón je tu pomerne dosť veľký, takže hadám nevyskočia, otvoreno. Na poschodí by mohla byť nejaká VIP miestnosť, lebo sú tu iba dvaja, že dvaja by si to objednali a že by tu takto boli, iba hore, iba takí sami. Možno, že ešte postele by si to mohli popridávať, že tu by boli nejaký manželský pár a tu napríklad deti. A že by sa to dalo dostať iba nejak, ale neviem. Môže to byť aj takto. A tu ešte spravím nejaký detský kútik. Tu by to bolo takto. A tu takto si budú kresliť akože. Alebo niečo také. A tu takto sa budú môcť hravať. Tunak si takto budú môcť kresliť a tunak budú mať nejakých kamošov, ktorí sa s nimi budú hrať. Akože, oni vlastne môžu aj utekať a v celom hoteli by mohli byť. Nemyslíte? A vedia vôbec otvárať zvírka? A tunak takto ako radosné toto v celom hoteli. Radosné privítanie v celom hoteli. Čo vy na to? Tak ľudia, už som tu privolal Aklatan. Do pár minút by sa mala pripojiť a ohodnotí mi môj nový hotel a mojich miláčikov. No už vidím, že sa pripojila. Áno. Slniečko nám zapadá, už nezapadá, čo je škoda veľká. Tak kde je? Tu je? Tak čau Aklatan. Kde si? Tunak. Ahoj. Poď za mňou. Dobre. A áno, aby ste kde si vedeli, tak každý, kto práve sleduje toto video, tak musí dať odber. Poď za mňou. Však ty, kým za mňou prídeš, tak už som ju teleportoval a vysvetlí mi niekto, prečo mám názov toto. Neviem, nemal som mať názov. Ale tak pozrite, zajte ľudia. Už nie som nejaká ženská. Hej. Tak podnúka do tohoto hotela. No, to tlačí, to si ja tam netlačila. A čo je toto vlastne za tvora?
To je radosné privítanie v tomto hoteli. Mne to skôr naháňa strach. Kde si? Tu som. Mne to skôr naháňa strach. Či ti to? Naháňa strach. Čo si berieš? Dosť. Prestaň. No tebe som si zničil svojich miláčikov. Tak čo to vlastne robí? No poď za mňou, ohodnoť mi tento hotel. Hej, a dúfam, že tu bude mať aj nejakú svoju vlastnú izbu. Ohodnoť mi tento môj milovaný krásnejší hotelíček. Inak Dobre. budeme my dvaja. Táto bude iba moja izba. Žiadneho villagera tu nechcem mať. A ani... Toto bude naša spoločná izba. A ani si ma zla. Doslova si niekedy týmto? Dosť. Veď zomrem. Tak v tom prípade si radšej nastav spawn point. Aha, kto tu je? Pôjdem nastaviť. Ešte tu môžem urobiť nejaké pavukárium. Čo je na to? Kde? Tu na mne to pavukárium. Kde ho chceš urobiť? Znova sa odpojila a teraz idem stavať pavukárium. Dám tam takéhoto maličkého roztomilúčkeho pavúčika. A možno, že tunak, tak to robím aj takú menšiu zoo a bude to iba pavukárium, ale bude to aj pandokárium, zoologitárium a tak niečo. A možno aj akvárium na axolota. A preto ma napadlo pavukárium, lebo som si odchytil pavúčika a dal som mu meno Fero. A musel som ho pustiť, aby nezdochol. Tak mu urobím tunak takú pamiatku. A tento pavúk sa bude volať Fero. Tunak sa zbavím týchto otravných vecí, žiarivých, keďže som zrušil spawnovanie iných mobov. Aha, už tu máme pavúka, nieký okamžite zdrhne, inak bude placka. Mega klik. No, som asi pochoval vo villagerovej vode. A som sa tu pozeral, že ktorý pavúk je aký. A tu som ich asi dal. Tak asi aj tých budem musieť zničiť. Zlikvidovať. Áno, boj sa. Hej, to budeš ty. Tak, nože za to. A tu takto možno mu urobím vchod, ale bude zatvorený normálne, samozrejme. Aby mi kamoš neutiekol. Zas je noc. Tak. Nie je noc. Tak, už na noc. Čo ja natáčam? A to takto, aby kebyže niekto chce, tak aby mohol vyjesť. A ešte tu takto. Ja tu nebudú rovno nejaké schody. Inak, aby sa do toho pavúkaria dalo nejak pekne chodiť, tak ďal to cez schody. A tu takto, aby ten pavúčik neušiel, tak. Tu bude mať zase aj až pod zemu nejaké napájadlo. Takto. Ale nechcem, aby to bolo symetrické. Tak. Takto nejako. Tu takto. Aj až pod zemou, aby to bolo. Takto nejak. A to nebude to, ako som chcela mať požiadavky. Čiže, že to nebude až úplne pod zemou. Tak. Tak. A tu takto. Takto dookola dzuru. To bude iba tu takto. A čiže tu nejak takto by to mohlo byť. A môže sa vlastne pavúk
v Minecrafte utopiť? Neviem. Nad tým som takto ešte nikdy nerozmýšľal. No. Tak takto. Tak. Takto sa bude dať ísť. A pavúčika by som už mal pustiť. Tak. Kto by toto spravil? Tak. Už si tu dám svojho Ferka. A dám mu meno Ferko. Ale aby mu samému nebolo smutno. Takže tí pavúci budú ešte Oto, Miňo, to malo byť prekvapenie, a Oto. Si Oto? Oto. A rovno sa ideš kúpať. A vyjdem asi tadiaľto. Vyjdem tadiaľto. A traja pavúci už ujdu. Neujdu. Počkať. Jak sa to ty zjavil, Ty. Iron mužík. No si tam. No, jak sa jeden z vás dostal von? Priznajte sa, mimozemšťania s antenou. Tak. Jak sa tu tí pavúčici tu na kúpu, jak sa striedajú šikulky. Aha, už som ju aj pozval, chcel som povedať, ale už je tu naspäť. Už je tu. Ale odtiaľ tu nejaký zlodej môže zoskočiť. Dám si vyšší plot. Tak tu na mňa poďme. Aha, kto tu je? Ahoj! Čo mi chceš teraz ukázať? No neviem, chcel som ti ukázať môj nový výbavičku. Okay, hej, to ma úplne zabil. Portnem ťa na mňa. OK. Naportol som ju. A ideme. Zidi dole. Dobre. Schádza sa takto. Len ja som si myslela... Toto by mohlo fungovať. Nie, ona spadla do vody, škoda. No poďme. Pozerajte. Aha, pozeraj. Ja tam nejdem. A kde je Fero? Fero? Boli tu traja. Á, sú tu traja. Ja tam nejdem. Ideme sa pozrieť dnu? Nie, nejdeme. Na to zabudni, ani ma tam nemusíš športovať. Ja tam idem, ale sľubuj, že mi nič neurobia. Nie, oni ti urobia, ide noc. Deň. No, je originál. Kde sú všetci pavúci? 1, 2. A kde je tretí? Ako sa volajú? Tento je Miňo, tento sa volá Oto A kde tu je tretí? 1. Preboha, ja mám pavučinu. A boli tu traja, 1, druhý. A môžeš mi dať kreatív? Chcem si nejaké veci zobrať. 1, druhý. 1, 2. Ja viem, kde je ty, malá. Aklatan. Máš tu zákaz chodiť. Čo? Ale ja som nič neurobila. Ja som nič neurobila, ak som niečo urobila, tak potom neviem. Ja som malý ľupáčik, ja som malý ľupáčik, volám sa, nejaký pes, volám sa, Moje obľúbeného Ferka. Vieš čo, ja sa tu zavriem a za tebou už nikdy nepôjdem. Tak sa môžeš aj odpojiť, Miňo. Toto je... Ale chudaček ten Ferko, ktorého si musel vypustiť, ten mi aj Miňo. chýba. Počkaj, to som ti zabila Ferka? Ó, chudák.
No, všetci. Tak ľudia, dajte like a odbera a tak čus. Každý, kto sleduje toto video, musí dať hneď like a odber. Presne to by si mali spraviť tak